Jesená časť Fortuna Ligy má za sebou zápasy 17. kola, no a to najdôležitejšie z nich si rozoberieme v našom pravidelnom a tradičnom magazíne Gól. Vítajte pri sledovaní. No a s určitosťou sa dnes budeme venovať aj Krstovičovi, ktorý strelil už svoj 11. gól v aktuálnej sezóne. Kuriózna situácia nastala v Ružomberku a spôsobila to, že cez víkend sa hral o jeden zápas menej. No a Adrián Kapralík dnes 4 gólmi zostrelil bratislavský Slovan. No a o týchto témach, ale nielen o nich, sa budem baviť s našim futbolovým expertom Maťom Vikuličom. Ahoj. Ahoj. Vítej v štúdiu. No, keď hovoríme o tých výsledkoch, čo máme za sebou, tak najprekvapivejší práve ten zo Žiliny? No, pre mňa bez pochyby. Samozrejme, že od Žiliny, najmä po tej negatívnej sérii, málo kto vedel, že čo môže predviesť, a najmä proti uhradujúcemu majstrovi zo Slovanu, tak to bolo veľmi prekvapujúci výkon. Paradoxne teda, alebo teda oproti tomu, všetky ostatné, a ty si videl všetky zápasy, veľmi vyrovnané. Áno, áno, každý jeden z tých zápasov sa lámal, naozaj domal možno, že trošku viacej šťastička, tak ten bol úspešnejší a množstvo zápasov bolo naozaj veľmi vyrovnaných. My si ich samozrejme rozoberieme podrobnejšie a začíname v Banskej Bystrici, ktorá v piatok doma privítala Podbrezovú. Tentokrát je to však dlhý center! Hlavičkové zakončenie Ľubomíra Vilvébera. Ľupták, ktorý odkopom ponúka loptu do brejku, opäť Polievkovi. A ten je v súboji jeden na jedného veľmi silný, čo ukazuje proti Bartošovi, ktorého si krásne položil. Nakoniec to nebol Polievka, ktorý prestrelil v páde bránu, ale Godal s jeho výborným zákrokom. Pozor na Kobnena, ktorý padá po súboji s Vilvéberom a vybojoval pokuto výkop. Kontakt tam celkom jednoznačne bol Kobnenovi, lopta odskočila, ale Vilvéber tam nechal nohu. Nechal nohu, presne. To Boris Godál, vychýrený exekútor pokutových kopov, ktorý to s prehľadom poslal do stredu a dáva svoj štvrtý gól v tejto sezóne. Železiari sa v 42. minúte ujímajú vedenia. Román Skuhravý môže byť spokojný. No a zaujímavá situácia nastáva v 48. minúte, pretože Boris Godál vidí červenú kartu. V prvom dejstve v 35. minúte dostal kartu žltú, teraz za tento zákrok na Martina Rimarenka vidí druhú žltú kartu a ide dolu. Opäť otvorený priestor Slávikov center, Rimarenko, výborný ľud a ešte dorážka. Michal Faško opäť ukazuje svoju streleckú formu. Offside Martina Rimarenka, Banská Bystrica stále prehráva s Podbrezovou 0-1. Naozaj to bolo tesné, ale tá kopačka Martina Rimarenka bola pred Matejom Grešákom. René Paraj vytlačil sa zo streleckej pozície, ale Kuzma v obrovskej šanci ešte gól nedal. Ale po ňom Moses Kobnen, áno, a Podbrezová aj napriek oslabeniu dáva gól. Michal Očenáš ukončil zápas, v ktorom Podbrezová zvíťazila nad Banskou Bystricou 2-0. Vážim si to, že jsme dneska vyhráli. Dneska jsme hráli hůř jak v předešlých zápasech a máme 3 body. Předtím jsme měli kvalitní výkon, body jsme neměli. Dneska na nás bylo vidět to, že strašně chceme vyhrát. Sporná situace, kterou prošetrovali, gól nebol uznaný. Tam si myslím, že nás to trošku aj psychicky ubrzdilo, že sme sa tešili, verili sme tomu, že ten zápas môžeme otočiť, ale bohužiaľ dneska to nepadlo a ten zápas sme neotočili. 2 fauly alebo 3 fauly som mal, neviem, podľa nejakého, na žltú kartu, ja sa k tomu vyjadrovať nemôžem. Chvála Bohu sme vyhrali, takže tým pádom je to pre mňa bezpredmetné. O tom to je, zomknúť sa, keď proste príde červená karta, a som rád, že to bolo pre nás so šťastným koncom. Tak ako keby to už bola obohratá pesnička, nevieme, jak dať gól. Natrápime sa strašne a ja som dal, neviem, skúmalo sa to dlho, či bol obsah, neviem. Ťažko sa mi hľadajú slova, prehrali sme derby doma a som sklamaný. Súboj nováčikov zvládla teda lepšie Podbrezová. A taký paradox, povedal to tréner hosti, že nehrali až tak dobre ako v predchádzajúcich zápasoch, ale vždy sú rozhodujúce tie body a konečný výsledok.
Samozrejme, ale bol to veľmi bojovný zápas, samozrejme taký emotívny. Toto derby je vždycky o tých emóciách. Padá tam veľa, veľa aj kariet, aj veľa súbojov. A naozaj, ale o trošku bola podľa mňa lepšia Podbrezová. A najmä po tom neuznanom góle, čo sa nám preskúmovala tá situácia, tak aj opadla tá emócia z Banskej Bystrice a potom už Podbreske sa jednoduchšie hralo. My sme ten zápas videli a práve tá situácia, ktorú si ty spomenul, teda bol to offside, Rimarenko následne teda preto Faškov gól neplatil. Preskúmavalo sa to, Bystrica mala v tejto fáze možno taký najväčší tlak. Aj tak emočne by som povedal, samozrejme, to, že prídeš o ten gól, tak je to strata, ale aj celkovo myslím, že po tomto momente vypadli z toho zápasu. Áno, aj túto, myslím, že to bol polievka v tej šanci. Mohol si to možno ešte trošku viacej ustražiť. Nebolo to úplne nevinutné, ale samozrejme, že sa tam rozhodovali centimetre, tak niekedy ťažko ten útočník má jednoducho taký ten dokonalý prehľad. Tentokrát naozaj bolo tú špičku pred obráncom a bohužiaľ máme tam VAR na to, aby posúdil takéto hraničné situácie. Tentokrát to posúdil v neprospech Banskej Bystrice. Faško povedal, že sa natrápia na golino, keď neskôr je on, alebo teda polievka, tak majú veľmi málo, by som povedal, a ešte Rimarenko, tých ostatných hráčov, ktorí gólov dokážu Banskú Bystricu potiahnuť. Tak Banská Bystrica má všeobecne možno že taký nie taký široký káder. A to znamená, že to ťahajú možno 3-4, čo sa týka gólov. Ostatní samozrejme, že sú takisto veľmi platní, ale už tam nemáte tú náhradu. A ako náhle v zápase možno týmto hráčom nejde až tak, ako v niektorých gólových, tak potom už tam nie je tá náhrada. A bohužiaľ potom už bez tých gólov sa jednoducho vyhrávať nedá. Jeden hráč ťahá aj Dunajskú Stredu a opäť sa mu to podarilo, lebo Krstovič zariadil víťazstvo DAC nad Trnavou. Dopredu ide Dunajská Streda, konkrétne Káčer zastavený Kyriakosom, Savidisom. Počkáme si na opakovaný záver, či nedovoleným spôsobom. 30-metrová vzdialenosť a Žolt Kalmár. Strelecký pokusom napriamo vystrašil Dominika Takáča, hoci teda priaznivci za bránou Samuela Petráša už oslavovali gól. Kalmárová prihrávka petičkom na Gavriča, ten je v pokutovom území, späť na prihrávka na Krstoviča, ten mierí nad. Na túto situáciu Rysvany zodvracia. Pred Ristovským, znovu Ristovský, Boladži, Procházka je futbalistom, ktorý dokáže vystreliť aj z väčšej diaľky. Tá takmer zapadla za Samuela Petráča, ten sa otáčal po svojej ľavej ruke. On sa trochu Savidis zahráva s ohňom, dnes už tých situácií bolo viacero, keď Savidis loptu mohol odkopnúť preč, no a to, čo teraz prichádza, môže absolútne zmeniť celý zápas. 76. minúta. Spartakovci budú dohrávať v početnej nevýhode. Ak by Trnavčania dokázali získať čo i len bod v MOL aréne, znamenalo by to, že v kalendárnom roku 2022 Dunajská Streda Spartak nezdolá, ale proti je napríklad Krstovič, ktorý pálil priamo na bránu. Anzuana. Pozor na tento pokus a domáci cítia, že sa ešte ten výsledok v ich prospech dá zlomiť. Tak teraz zažíva trnavská defenzíva naozaj krušné momenty. Všetko to môže riešiť Krstovič. Dunajská Streda vedie 1-0. 16. zápas tejto sezóny, ako sme to videli v grafike, jeho 11. gól. Pálen si upevnil pozíciu najlepšieho strelca. To sa žltomodrým aj podarilo. Je tu záverečný hvist Ivana Kružliaka, je dobojované. Dunajská Streda prerušila negatívnu sériu proti trnavskému Spartaku. Po 5 zápasoch Spartakovcov poráža v MOL aréne najtesnejším možným rozdielom 1-0. Som rád, že to prišlo. Takéto zápasy rozhodujú malé veci. To bola naša šanca v prvom polčase, ale cítil som, že treba byť trpezlivý. A chlapci tiež aj v polčase cítili, že je potrebné trošku ukludniť hru, zrýchliť hru. A som rád, že v tom závere, aj keď po červenej karte, ale sme strhli to víťazstvo na našu stranu, lebo si myslím, že sme boli lepší dnes ako náš super. Tá karta došla práve v momente, kedy my už sme boli na ihrisku lepší, mali sme pod kontrolou ten zápas. A proste potom tam bola chyba Saviho, pretože to mohol predtým odkopnúť. Musím si to ešte pozrieť, či to bolo na kartu. Vylúčenie a potom Dunajská už hrala vabank. Veľa ich bolo v 16 a nakoniec rozdielový hráč to rozhodol.
Tak, my sme sa rozprávali o zápase v Banskej Bystrici, že červená karta neovplyvnila ten zápas, pretože to hostia zvládli. V tomto prípade to bolo úplne inak. Áno, prakticky podľa mňa úplne kľúčové. Samozrejme, že ten zápas, celý zápas podľa mňa bol veľmi vyrovnaný a Savidis je taká kľúčová postava v strede ihriska Trnavy. A tentokrát podľa mňa jedna aj druhá žltá bola oprávnená. A najmä presne ako Michal Gašparík povedal, že bola zbytočná, lebo mohol to riešiť už predtým inak a ako náhle si predkopnete loptu, nemôžete došlapnúť toho súpera takto. A takže podľa mňa úplne zaslúžená červená karta a kľúčový moment zápasu. Súhlasím s tebou naozaj. Aj v tom prvom prípade možno Boris Gudal sa bude nás hnevať, ale podľa mňa tie žlté karty sedeli. Ale po zápase sa viac ako v tomto momente rozprávalo o Krstovičovi, pretože ten opäť rozhodol o víťazstve domácich a my sme sa ho opýtali po zápase aj na jeho budúcnosť. Moja situácia v klube je... Takto. Jesennú časť dohrám určite v Dunajskej Strede a čo sa udeje v zime, uvidíme. Ťažko povedať, ale zatiaľ som hráčom Dunajskej Stredy. V hre je odchod aj v lete, ale v prvom rade sa musím porozprávať s klubom a potom uvidíme. Viac teraz neviem. No, tak trochu sa krútil, samozrejme. Trochu jasné, že dohrá, pretože prestupový termín je až počas zimy a je úplne jasné, že bude... Asi aj z celej Fortuna ligy práve od tohto hráča najväčší záujem. Podľa mňa úplne asi najhorúcejší kandidát na to, aby opustil našu ligu a do podľa mňa tých elitných líg, pretože je veľmi naozaj kvalitný. Ide mu každá jedna situácia, možno nebezpečná, ktorú Dunajská Streda mala, tak išla cez neho, alebo jednoducho on bol ten, čo zakončoval túto akciu. Má veľmi dobré parametre. Keď zakončuje smerom na branu, tak je minimum striel, ktoré vlastne skončia mimo priestoru brány a to si treba ceniť. Čiže samozrejme, že ťaha teraz Dunajsku a Dunajskej Strede sa bude veľmi ťažko zbavovať tohto hráča. Pretože je veľmi gólový, ale aj veľa tých bodov prináša a ako náhle odíde, tak ťažko nahradiť. Nielen v tomto zápase, ale on tie góly, ktoré dáva, si veľa vypracuje sám. Samozrejme, pracuje na jeho mužstvo, ale množstvo tých situácií, to, že je produktívny, to sedí naozaj 11 gólov, ale kto pozorne sleduje, z akých pozícií on dokáže dostať, teda streliť gól a čo si sám dokáže vytvoriť, naozaj veľmi prospešný pre Dunajskú Stredu. Áno, kľúčové je nájsť ho. Nájsť ho pred pokutovým územím alebo v pokutovom území, či už chrbtom k bráne alebo čelom k bráne, je mu to úplne jedno. Je, najmä teraz, keď má ten útočník takú fazónu, akú má, tak prakticky dokáže zakončiť, či už je pred ním hráč, alebo je chrbtom k bráne, dokáže sa otočiť. Čiže je ťažko braniteľný a vlastne podľa mňa úloha jeho spoluhráčov je práve v tom, aby mu ju iba doručil. Som zvedavý, kam teda pôjde. A možno teda povedal, že možno až dole tá ostane v Dunajskej Strede, to by si dať prial. Dozvieme sa počas najbližšieho prestupového termínu. No a takýto strelec chýba určite Skalici, ktorá doma neskorovala a iba remizovala s Michalovcami. Ustál takmer ten súboj, dokázal však prihrať. Lopta do 16-ky, Marcin bojuje s dvojicou Skaliča. Novaško zakončuje reflexívny zákrok Junasa. Nebezpečenstvo ešte trvá, Michalovčania si pripravujú priestor na strelecké zakončenie. Napokon odvrátená lopta. Pozor, signál v podaní Michalovčanov. Kanu mu loptu vráti, Vianošik už je v nebezpečnom priestore. Toto bol Marcin v 1000% šanci. Prekopol bránu snáď z pol metra. Lopta za obranu na ja, ten je úplne voľný v pokutovom území. Späťka prihrávka, Saraz výborne zakročil z bránkovej čiary. Vykopával jeden z brániacich hráčov. Situácia pokračuje, Vlasko sa ocitol na zemi. No pozrime si ešte raz tú situáciu aj s následným dozvukom a zákrokom na Jana Vlaska. Vidíme, že tá lopta s najväčšou pravdepodobnosťou neprešla bránkovou čiarou, no a dozvuk tej situácie vidíme tu, no Janošik Vláska držal za ruku Lukanu, môže na chvíľku podržať loptu na polovici domácich, aj sa mu to darí, Blažek vyčkáva a nedočkal sa zisku lopty, nedočkal sa ani Čeglej, ktorý napokon fauloval Briana Peňu, ten sa drží za pravé koleno a tak toto bolo podľa mňa aj na červenú. Fabri s priamým ohrozením brány, ale napokon ani nie, pretože aj jeho pokus mieril mimo.
Skalica remizovala s Michalovcami 0-0. Takýto zápas som očakával, som rád, že sme neinkasovali, ale na druhej strane sme verili, že dáme nejaký gol zo štandardky. Nepodarilo sa, ale myslím si, že zaslúžená remíza. Čo chýbalo tomu, aby ste dnes brali všetky 3 body? Tak to, čo predtým. Kvalita v zakončení, kvalita v útoku. Jednoducho doma musíme hrať aktívnejšie, nebať sa hrať dopredu. Tak z našej strany tam bola bojovnosť, bolo nasadenie, v určitých fázach bola aj kvalita. Mali sme dobré úvody obidvoch polčasov, naozaj super sme zaskočili. Tam sme potrebovali dať gól z tých situácií, ale asi z celkového kontextu tá remíza asi zaslúžená, spravodlivá. Keď sa tak pozrieš spätne, pomohla vám tá prestávka víkendová? Neviem, či pomohla. Je to ďalší taký paradox, že máme prestávku. My ešte pomaly včera sme nevedeli, kedy máme tú dohrávku. To sú také vlastné góly do našej ligovej súťaže, že až po poslednom zápase 12. so Žilinou bude 12 dní pauza. Nerozumiem, prečo sme nemohli ten zápas odohrať cez víkend, tak Trnava si mala nájsť do domáce prostredie niekde inde. Žiadna prestávka, ktorá vlastne nemá nejaké opodstatnenie, nie je dobrá. Tak zaslúžená remíza, zhodli sa obaja tréneri. Čo teda Nora nahnevalo? Je pravda, že Michalovci to majú najviac, by som povedal, rozbité aj tými dohrávkami ten záver jesene? Áno, tak samozrejme, že keď už má družstvo aj tréner nejaký rytmus zaužívaný, tak ako dať tam takú dlhšiu prestávku, ako nie je vhodné, no, ale tak budú sa s tým musieť vysporiadať. Celkovo teda ešte sa bude dohrávať 4 zápasy počas jesene, ale to je až po tom 18. kole a všetky termíny budú jasné až po zasadnutí prezídia Únie ligových klubov zajtra, to len teda k tomu, ako to vyzerá. Poďme k Skalici, pretože tá opäť doplatila na takú slabú kvalitu v zakončení a aj v rámci tých ofenzívnych hráčov celkovo. Áno, ale aj v tomto zápase samozrejme, že niektoré šance si vytvorili, ale je to veľmi málo na to, aby bodovali. A musia nájsť takisto nejakého strelca, alebo možno aspoň alebo viacerých optimálne. A bohužiaľ nemajú to, musia doplniť, ale takisto treba povedať aj to B. Ten kader sa skladal a tréner Jarabek to nemá úplne najjednoduchšie. Takže zase, či nájsť možno v zimnej prestávke nejakého útočníka by bolo celkom vhodné. No. Skalica získala v 2 zápasoch 4 body, ale aj to možno nemusí trénerovi Jarabkovi stačiť, pretože on je druhým trénerom, ktorý dostal nejaké ultimátum, už nám to potvrdilo aj vedenie klubu. No a my sme sa na to práve trénera Skalice po zápase opýtali. Poviem to na rovinu, to je ich vec, takže ja to vôbec neriešim, ja si robím svoju robotu, trénujeme a jednoducho to není na mne. Tak, počuli sme aj jeden z najskúsenejších trénerov a myslím si, že naozaj nejaké ultimáta z tej jeho koncentrácie na prácu vôbec nevedú. Tak nie. Tak ako aj v prípade trénera Kostelníka, takisto aj tréner Jarabek, podľa mňa, buď vedenie verí tomu trénerovi, alebo mu neverí. Čiže ako ja medzi tým nehľadám, alebo respektíve neviem nájsť žiaden prienik. A najmä keď vidíme, že uhrali s Podbrezovou, ktorá bola celkom rozbehnutá, 3 body, takisto vlastne proti Michalovciam bod, okej, možno sa to niekomu máli, ale proti Spartaku ťažko očakávať, že bude bodovať. Čiže mi to príde tak, ako keby dáme ultimátum trénerovi také, ktoré možno že ani nesplní. Takže mi to príde také zmiešne. Ja hovorím, že buď som spokojný, alebo nie som. Ja len teda by som to teda skompletizoval. 6 bodov by mal získať z týchto zápasov. Podľa tej matematiky je to jasné, teda potrebuje v Trnave vyhrať. No uvidíme, pretože už jeden tréner v lige dostal ultimátum a nakoniec pokračuje v klube ďalej. Posúvame sa ďalej v tom programe, pretože v sobotu sa mal hrať aj ďalší zápas v Ružomberku. Kuriózna situácia to však celé zmenila a pre nás je to moment aktuálneho kola. Prasklo potrubie, ktoré má na starosti vyhrievanie hracej plochy a vytiekla do hracej plochy látka, ktorá je podľa kráty bezpečnosti tohto materiálu nebezpečná. Boli tu pracovníčky Slovenskej inšpekcie životného prostredia, ktoré uložili domácemu klubu, aby od zajtra začal robiť opatrenia. To je odstránenie tejto kontaminovanej zeminy. Od druhej, ako sa to začalo riešiť, tak samozrejme nejaké tie informácie už sú a už vtedy boli prvotné informácie, že hrať sa nebude a naťahujeme to do 6, ja neviem, že sa nedajde niekto zodpovedný a povie áno, hrá sa, nie, nehrá sa a vec je vybavená. Aj keby sa prikročilo k tomu, čo chcel klub riešiť počas tých 3-4 hodín, že vymení tú vrchnú vrstvu pôdy po nejakých 10-15 minútach, napriek tomu, že vonku prší, by došlo k nasiaknutiu a pri
hre by či už bránka alebo jednotliví hráči došli k styku s touto kontaminovanou pôdou. A podľa tej karty sa hovorí, že okamžite sa má vyzliecť ten hráč, umyť, dezinfikovať v vode, ktorá je, a to by nebolo možné. Žiadame predložiť od príslušného orgánu to, že bola odobraná z miesta tej havárie vzorka. Žiadame ju relevantne vyhodnotenú, či bola nebezpečná pre aktérov zápasu. Pokiaľ sa tak nestane, tak žiadame kontumáciu tohto zápasu v prospech nášho tímu. V pondelok je zasadnutie ULK. Domáci klub je zaviazaný podľa slov pána Mertiňáka doložiť všetky dokumentácie, ktoré sú potrebné, ako to bolo zrealizované, aké opatrenia sú spravené a nastavené. Dostaneme sa k tomuto rozhodnutiu, že kedy sa odohrá stretnutie istotne po zasadnutí ULK. Tak, v Ružomberku najprv Peťovi Struhárovi pred niekoľkými týždňami praskli nohavice cez zápas, teraz trúbka. Naozaj kuriózna situácia. Je to kuriózna situácia, ale stáva sa to. Máme takéto technológie, vyhrievané trávniky a bohužiaľ materiál nevydržal. A podľa mňa, ak sa to zase týka zdravia hráčov, tak áno, je to nepríjemné pre hráčov, keď čakajú možno viacero hodín na ten finálny rezultát príslušnej komisie. Ale hovorím, ak sa to týka zdravia hráčov, ja si myslím, že ako asi vhodne to vyhodnotili a ten zápas je vhodne odložený. Počuli sme kompetentný, a teda to bolo komplexné vyjadrenie. Na druhej strane chápem Zlaté Moravce, pretože ideš na zápas, chceš hrať. Samozrejme, Ružomberok je povinný urobiť všetko preto, aby sa hrať mohlo. A čakali do 6:00 do večera, tiež tí hráči majú nejaký svoj rytmus, keby sa rozložil, sa hrá, aj samozrejme najdôležitejšie zdravie, ale z celej tej prípravy na zápas by to bolo veľmi komplikované. Áno, bez pochyby, samozrejme, že asi ten výsledok tohto celého mohol padnúť trošku skôr, ale opäť necháme to na kompetentných a možno to naozaj trvá, tie procesuálne úkony jednoducho my nevieme, neovládame, tak a treba im dôverovať, veriť, že jednoducho boli správne urobené a sa to vyhodnotí takisto adekvátne. Bodka za touto témou a definitívne teda termín tohto zápasu by sme sa mali dozvedieť zajtra po zasadnutí Únie ligových klubov. Pokračujeme v zápasmi, ktoré sa hrali. A ten ďalší v rámci programu soboty bol v Poprade, kde Liptovský Mikuláš privítal Trenčín. Každý to urobil vynikajúco a posiela do brejku. Mihajla Popoviča šprintuje tam takisto z 25. Nečas. Šanca pre Liptovský Mikuláš. Vavrinčí krásne dopredu na Negoša Kupusoviča. Kupusovič, Sváček ďaleko od brány. Enel Soares, šanca pre Trenčín. Lopta letí vedľa brány. Teraz pozor na nebezpečný Totkov center. Šanca pre Erika Jendriška. Vynikajúci zákrok Kelvina Piresa. Chybička Stojsavleviča, možnosť pre Geráta, Jendrišek, pokutovom území, gól! 67. minúta! Lukáš Ďuriška takisto má výšku a môže sa posúvať na konci zápasu smerom dopredu na nejaké štandardné situácie. Pozor na Kozlovského, gól! Sulejman Vita, 83. minúta, nerozhodný výsledok, 1-1. Luboslav Laura v nábehu do pokutového územia. Liptovský Mikuláš. Obrovská príležitosť, ktorú spálil so sedmičkou Adrian Kačerík. Gerát ide do pokutového územia. Šanca Liptovský Mikuláš. Vynikajúci Kukučka. Ale nakoniec sa pískal offside. Tak na nie, pardon. Toto bude pokutový gól. 88. minúta. Václavík versus Kukučka. V 90. minúte. Nedal Václavík, nedal Kukučka. Drží Trenčín v bitke o body. Peter Kráľovič končí dnešný zápas. Na penáltu sa pripravujem každý zápas, ale toto bola prvá, čo sa mi podarila chytiť. Takže som za to rád, ale body pre nás málo. Chceli sme odtiaľto zobrať 3 body a byť prvé šestke. Podali sme asi najhorší výkon za môjho pôsobenia. Jediné pozitívum je, že to mužstvo dokázalo dať aspoň vyrovnávajúci gól a ustať v závere penáltu. Dobre, organizovaní sme boli, s dobrou taktikou sme nastúpili. Dobre sme sa posúvali, hecovali sme sa, každý jazdil na svojom mieste, tak ako mal.
a prišla tá odmena, prišla tá jedenáctka na konci, lebo išli sme za tým gólom. Bohužiaľ, nepremenil som ju. Ja myslím, že sme už prekonali dnes, zase sme posunuli tú laťku ďalej. 100% šanca, 2 minúty pred koncom na to penálta nepremenená, takže škoda. Počuli sme to, najhorší výkon Trenčína pod Majom Zimenom, alebo to stačilo? Áno, niekedy to stačí. Tak ako tréner Skúravy povedal, že asi tiež jeden z takých tých horších výkonov a bodovali naplno a tentokrát to nestačilo. Ale, no tak Trenčín to stačilo. Možno to zoberiem tie pozitívne stránky. Liptovský Mikuláš hral podľa mňa jeden z takých tých lepších zápasov. Mali gólové príležitosti a treba vyzdvihnúť potom aj veľmi dobrý výkon brankára Kukučku. Keď hovoríme o Liptovskom Mikuláši, no sype sa to na nich naozaj. Na záchranu sa hovorí, že každý bod je dobrý, ale oni potrebujú vyhrávať a naozaj množstvo šancí a nie sú horším tímom často v tých zápasoch, ale nezbierajú body a na to doplácajú jednoznačne. Áno, teraz boli lepším tímom, ale ako náhle vám niekto ponúkne prakticky 90. minúte penáltu, tak ju musíte využiť a tie body jednoducho ostanú doma a v konečnom zúštovaní sa im budú veľmi rátať, alebo respektíve veľmi im budú chýbať. Poďme si ukázať ten rozhodujúci moment tohto zápasu. A to sú situácie, ktoré ovplyvňujú možno aj celý osud nielen tímu, aj trénera, ale možno aj osud celého klubu, pretože tu, ako to povedal aj domáci tréner, ťažko si predstaviť väčšiu príležitosť, ako dostať šancu v 90. minúte kopať penaltu. A aj o tom sú osobnosti a hráči, ktorí sa rozdeľujú od tých hviezd a bežných. Václavík urobil hrdinu nie zo seba, ale z Kukučka. Tak ako Kukučka, fantastický zákrok, ešte predtým reflexívny a teraz si prakticky vychutnal Václavíka, lebo tá penalta bola kopnutá v optimálnej výške. Samozrejme, že Kukučka vychytil ten smer, alebo tá typol si správne ten smer a podľa mňa akože veľmi pekný moment. Neboli sme brankári, ale teda hráči si pamätajú vždy ten prvý strelený gól v lige a on v tých pozápasových hodnoteniach povedal, že prvá penalta, ktorú chytil, to si asi tiež bude pamätať do konca kariéry. Bez pochyby. A najmä, že bola taká, že im priniesla jeden bod. Ale dobrý výkon. Uh-huh. Teda keď kritizoval tréner hosti a svoj tým, tak Kukučka určite patril k tým lepším hráčom. Poďme ďalej, pretože niekoľko výborných výkonov sme videli aj dnes v zápase Žilina Slovan. Signálmi nakrátko, z takéhoto podobného dali gól napríklad v Trnave, Kapralík má priestor, napokon rozohrával ešte pred pokutové územie Pari, vystrelil, trafil Kankavu, ešte Kapralík a toto bol gól! Adriana Kovaná, nevyzeral na prvý pohľad vôbec nebezpečne. Jambor otočil ťažisko hry, toto vyzerá nádejne, Kapralík proti nemu už len Lovac zapojil do hry Rusnáka, spätná prihrávka, seba. A dobiedzajúci Dávid Ďuriš nedokázal prepáliť loptu do siete. Rusnák chcel z prvej hľadať Kapralíka, napokon pretlačil loptu na Jambora. Toto takisto vyzerá nádejne pre Žilinčanov. Jambor má priestor na strelu. Chován výborne, až hokejovým spôsobom. Zdá sa, že aj v peťke Kapralík sa dostal na základ. Kapralík opäť bude navážať na Lovata, narazil do ňoho, ale stále je pri lopte, aj pri nej zostane. Kapralík už je v pokutovom území proti nemu. Debajko, strela, gól! Adrian Kapralík, 35. minúta. Háčte šiltovky na hraciu plochu, pretože toto je hat-trick žilinského krídelníka a myslím si, že veľa si majú deja vu z Trenčína. Ten mu vrátil. Kucka v nábehu, hlavička, výborný, Belko vyťahol loptu. Ramírez môže postupovať dopredu, výborná lopta na Vajsa, ten sa dostáva do zakončenia. Belko zakročil. Toto vyzerá nádejne, už sa dostáva Kapralík, zakončenie už. Žibrilovi už je pripravený aj Roland Galčík, takže dvojnásobné striedanie, ale Paušek môže vymyslieť prihrávku do druhej vlny a vymyslel aj to vlastný gól v podaní Andreja Stojčevského. Galčík, opäť Rusnák, Gidy. No a Žilinčania čakali na toto záverečný hvist.
Únava, jasné, že je únava, ale na to sa vyhoverať nemôžeme. Proste, ja neviem, možno asi o koncentrácii, nebol tam pohyb. Proste, ja neviem, keby sme boli zlaknutí, neviem z čoho. Proste, naozaj ťažko sa to hodnotiť. Môžeme prehrať, ale nie takýmto spôsobom. Tak 4 góly som ešte sa mi nepodarilo dať a možno v žiakoch niekde, ale pri mužoch ešte nikdy. Určite by som chcel poďakovať celému tímu aj realizačnému tímu, pretože na tento zápas sme sa kvalitne pripravili a dneska podal celý tím skvelý výkon. No, tak myslím, že Kapralika to niečo bude aj stáť do kasy. Určite, samozrejme, že najmä, či majú takú kolónku v tej svojej kartoteke, alebo ako to povedať, ale však patrí to k tomu a myslím, že veľmi rád zaplatí. Ak tam majú hat-trick, tak mu to zdvojnásobia a to možno tak bude pasovať. Ale teda poďme k tej futbalovej stránke, pretože počuli sme Pavšeka, on povedal, že možno taký zlaknutý, ja si skôr myslím, a myslím, že aj po zápase tréner to povedal, možno to nastavenie po tom úspechu, ktorý Slovan získal v úvodzovkách, sa pripraviť na bežný fortalnikový zápas nie je jednoduché. Nie je to jednoduché, príde taká, možno taká úľava, že ten najťažší krok v jesenej časti zvládli a proste príde tam také opadnutie. Možno, že aj také tej koncentrácie a toho nastavenia do toho zápasu. Ale ako Slovanisti boli naozaj, boli o krok pomalší prakticky všade počas celého zápasu a Žilinčania to využili a využili to práve tými svojimi zbraňami, ktorými sú známi a ktorým tentokrát vyšli. Určite my radšej chválime a čo si zaslúži pochvalu je výkon celého tímu Žiliny, nielen Kapralika. Áno, tentokrát vlastne Žilina sa vyvarovala aj niektorých chýb v defenzíve, alebo ten návrat žilinských hráčov bol fantastický. I hneď po strate lopty sme videli 7-8 hráčov, boli hneď vlastne za úrovňou lopty smerom svojej bráne a naopak prechody do útočnej fázy boli úžasné a Kapralík tentokrát zahviezdil. Jednoznačne najväčšia hviezda, nielen tohto zápasu celého kola, ale možno aj ten výkon celé jesene. No poďme si ukázať, v podstate Žilinčania dali 5 gólov, pretože si strelili aj vlastný, ale samozrejme pre nich oveľa dôležitejšie boli tie 4 presné zásahy. Aďa Kapralíka, z tých 4 gólov možno pre teba, ktorý najkrajší? Prakticky každý jeden gól je pekný, ale mne sa páčili najmä tie situácie, ktoré presne túto v tej krajine vertikále, ako náhle dokážete vybagovať troch hráčov vo dvojici aj s Ďurišom, tak to je to nádherné, je to rýchle, moderné a najmä gólovo efektívne, čo sa v minulých zápasoch nepodarilo, to potvrdí žilinskému družstvu a teraz naopak tá efektivita ich zdobila a zaslúžene si získali 3 body. My sme teda rýchlo v archívoch hľadali, že kto to zopakoval naposledy, Akoš Sarka v drese Dunajskej Stredy, dal v lige 4 góly. No naozaj niekedy sú také dni, že ti vychádza všetko a priali by sme si, aby ich mal možno čo najviac. Áno, veľmi pekné, ale tá individuálna kvalita, jednoducho silný v osobných súbojoch, aj toto prakticky už nehľadal žiadnu lepšiu pozíciu, veril si a útočný hráč by mal byť taký ten správny aj žralok v tom pokutovom území. Ako nám vám ide presne takto čakať na tú voľnú alebo voľný priestor v pokutovom území a už v situácii jeden proti jednému práve vnútri v pokutovom území, tak tam ste kráľ a jednako teraz naozaj tým kráľom bol. On strelil hat-trick, myslím, že do 35. minúty a to ti zdvihne rozhodne aj seba. Vedeme v tej ďalšej minútaži zápasu a myslím, že to naozaj ukazoval aj v druhom polčase. Áno, ale tak už celé žilinské družstvo išlo v takom laufe a ten ich celý herný výkon družstva bol naozaj veľmi dobrý. A zase 3-0 vedete, takže sa vám zrazu daria tie veci, ktoré v iných zápasoch vám nevychádzali a už to ide same. Pomohlo im to aj v tabulke Žilinčanom, pretože sa dostali opäť do prvej šestky. A teda väčšina klubov má ten cieľ, samozrejme, čo je najdôležitejšie počas jesene, vybudovať si takú pozíciu, aby si hral o titul, nie o záchranu. Asi to bude aj tento rok znova boj do toho posledného kola základnej časti. A teraz hovorím o tom súboju, o tú prvú polovicu tabulky. Áno, je to tam veľmi naostené. Vidíme, že vlastne Ružomberok až vlastne po prakticky Zemplín. Je to tam taký rozdiel možno, že jedno, dvoch zápasov, ako náhle poťahnete šnúru, alebo úspešnú šnúru, tak zrazu sa vybudete do tej hornej šestky a každý jeden bodík teraz bude rozhodovať. Takže pre Žilinu podľa mňa veľký krok. Je to dramatické teda na tých vrchných priečkách, na rozdiel iba 3 bodov. Aktuálne sa dostal Dac k Slovanu. Čo ale teda nie je tak dramatický ten záver, a teda spodok tabulky a Prelitovský Mikuláš, to vyzerá kolom a kolom stále horšie a horšie. Áno, aj práve preto možno bude práve teraz ich mrzieť tá nepremenená penálta, predsa len 2 body v tejto vyrovnanej súťaži, alebo respektíve, aby aspoň držali krok s tými svojimi najbližšími konkurentmi, tak ich bude veľmi mrzieť a už jednoducho ten odskok je tam veľmi veľký.
Uvidíme, ako to bude v ďalších kolách. Poďme k zostave kola, pretože tých hráčov naozaj, ktorí podali výnimočné výkony počas víkendu, bolo dosť. A toto je ten menoslov, ale určite sa zhodneme. Kapralík vyčneva nad všetkým. Áno, je to vlastne man of the round, dá sa povedať. A fakt úžasný výkon. Ja by som možno ešte spomenul Erika Jendriška, ktorý dal naozaj veľmi krásny gól. Taký bananík pod hornú žrť, ktorý zavesil, sa málo kedy vidí. Takže ako veľa veľmi pekných situácií sme videli toto kolo. Naozaj množstvo dobrých individuálnych výkonov. Napríklad Belko v bráne Žiliny sa tam nedostal. A naozaj parádne zákroky, ale tak je to 11, môže tam byť iba 11 hráči. A pretlak bol aj najmä, čo sa týka tej ofenzívy, smerujem k tým strelcom, pretože viacerí skorovali z tých, ktorí máme v tabulke. Krštovič sa opäť presadil a teda Kapralík sa jedným kolom dostal do tej najlepšej elity. Áno, vidíme tam vlastne dvoch žilinských hráčov, dvoch hráčov Banskej Bystrice, ale Nikola Krstovič je jednoducho naozaj rozdielový hráč. Je odskočený, 16 zápasov dať 11 gólov, tak myslím, že každé jedno družstvo možno v Európe už po ňom sledí, alebo trošku tak poškoluje. A možno, že už má nejaký ten zubnú kevku, už má trošku zabalenú v nejaké taštičke a už je jedno noho preč. Veľa kôl, teda už do tej dokonca SMU neostáva, ale naozaj jedno z takých veľkých lákadiel, že kam bude smerovať. My pri goloch ešte zostaneme, pretože ešte do zajtrajšej polnoci môžete hlasovať za najkrajší gól mesiaca október na webovej stránke golmesiaca.markiza.sk. Toto sú tie góly, 5 najkrajších, Maťo, ty vieš, o ktoré ide, tvoj favorit? Si myslím, že asi ten životný Brankusov, ktorý... Tá trajektória tej lopty bola naozaj úžasná a veľmi pekne to tam zapadlo. Akože to je asi pre mňa ten najväčší favorit. I keď aj tie ostatné góly boli veľmi, veľmi pekné. Pre mňa takisto, ale teda keď to stále tak je, pretože ja som sa dnes do obeda na to pozeral na tej stránke, ktorú som uviedol, nevyhráva Brankus, možno teda prekvapenie. A kto chce vedieť, kto je zatiaľ na čele, tak nech si pozrie uvedenú webovú adresu. Poďme mi k tomu, čo je ešte pred nami. Ja len teda zopakujem, do zajtrajšej polnoci sa dá hlasovať. Program 18. kola, ktoré teda uzavrie jesennú časť Fortuna ligy, keď nehovorím o tých dohrávkach, pretože zopakujem všetko podstatné, aké sú tie termíny dohrávok a zápasov, ktoré sa nedohrali, sa dozvieme zajtra, ale v rámci 18. kola to vyzerá takto, aj so zápasom mesiaca Slovan Ružomberok, pre teba najväčšie lákadlo? Áno, z tohto výberu podľa mňa Slovan s Ružomberkom je veľké lákadlo a uvidíme, ako slovanistickí hráči zareagujú na túto prehru. Veľká motivácia, pretože boli hrdinovia, teraz určite fanúšikovia budú kritizovať. Uvidíme, ako to bude pondeli, ale myslím, že z celého toho programu sa máme na čo tešiť. No a my sa tradične na všetky zápasy 18. kola pozrieme aj z pohľadu tvojich tipov. Maťo, tak začneme od konca. Sme sa rozprávali o tom zápase mesiac. Slovan jasným pre teba favoritom. Ale celkovo z toho pohľadu veríš až v 4 prípadoch domácim týmom? No áno, tak najmä vlastne, že Spartak proti Skalici, Spartak ak chce držať vlastne s tými partnermi pred nimi, či je z DAC a so Slovanom a krok, tak musí bodovať naplno. A naopak, podľa mňa zase, keď môžeme ísť trošku nižšie, tak Vion s Duklou, tak je to taký zápas, ktorý bude rozhodovať zase, či niektorý z hráčov bude možno mať nejaký dobrý deň, ale podľa mňa to je taký jeden z takých zápasov, ktorý by mal skončiť remizou. Lebo sú to veľmi vyrovnané družstva. Uvidíme, pre mňa teda prekvapí typ Žilina, podľa teba, že prehrá Michalovce, ale tiež, keď sme sa vás mýli o Slovane, tak možno aj zaujímavé bude sledovať reakciu Žilinčanov po tomto zápase. Presne tak, aby zase po tých hodoch býva bolenie brucha. Čiže uvidíme presne, ako sa mladí hráči zase vysporiadajú s tým úspechom. Čiže či to dokážu potvrdiť? Uvidíme behom budúceho víkendu. Dnes sme na konci, Matej, ďakujem, že si tu bol. Ďakujem. No ako som povedal, štúdio a Fortuna ligový večer je za nami, ale čo sa týka celého toho programu na staniciach Nova Sport, Dajto a platforme Vojo, pokračujeme tradične budúci týždeň od piatka do nedele. Dnes, dovidenia.